Je útorok 21. decembra. Na programe RTV Stará Pazova sú správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiéri Severného Macedónska a Albánska Zoran Zaev a Edi Rama podpísali dnes v Tirane dohodu o slobodnom prístupe na trh práce na Západnom Balkáne, a to v rámci regionálnej iniciatívy pre spoluprácu Otvorený Balkán. Dohoda umožní zavedenie jednotného pracovného povolenia pre tieto tri krajiny. Podpísali aj dohodu o prepojení systému elektronickej identifikácie občanov Západného Balkánu. V delegácii bol aj minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič, ktorý s kolegami podpísal dohodu o spolupráci v oblasti veterinárnej, fitosanitárnej a bezpečnosti potravy na krmiva pre zvieratá. Minister financií Siniša Mali s ministrom financií Albánska Delinom Ibrahimom podpísali dohodu medzi vládou Srbska a radou ministrov Albánska o vzájomnom uznávaní oprávnených hospodárskych subjektov pre bezpečnosť a ochranu. Na konci oficiálnej časti bola na programe tlačová konferencia. Najlepšie z Vojvodiny, to je značka, ktorá potvrdzuje kvalitu v kategóriách výrobkov, programov, podujatí a služieb, a dnes túto značku získalo 18 užívateľov. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič laureátom zablahoželal a povedal, že táto značka kvality je uznaním pre všetkých tých, ktorí dosahujú a presahujú nielen domáce, ale aj európske štandardy. Tiež podčiarkol, že hospodárstvo Srbska v týchto neblahých časoch zaznamenáva posmeľujúce ekonomické výsledky. Podľa neho sa o tom zaslúžili programy vlády Srbska, tiež nenávratné prostriedky, respektíve prostriedky s úverov z rezortného sekretariátu a rozvojového fondu Vojvodiny. V roku 2019 bol prijatý zákon o prípravkoch na ochranu rastlín, ktorý okrem iného stanovoval, že ošetrenie pesticídmi môžu vykonávať len tie osoby, ktoré prešli školením a sú povinné ohlásiť ošetrenie majiteľom susedných parciel 24 hodín vopred. Kvôli koronavírusu sa tieto školenia neorganizovali a boli posunuté do budúcna. Avšak Zväz včelárskych organizácií Srbska upozorňuje, že zákon nadobúda platnosť 1. januára 2022. To znamená, že od tohto dátumu sú poľnohospodári povinní najmenej 24 hodín vopred o tom informovať vlastníkov susedných parciel s parcelou, ktorú chcú ošetriť prípravkami na ochranu rastlín, bez ohľadu na to, či susedia sú alebo nie sú včelári. Podľa nového zákona poľnohospodár bude musieť absolvovať školenie o bezpečnom používaní, manipulácii, skladovaní, preprave a likvidácii prípravkov na ochranu rastlín. Najnovšie údaje zo stránky covid19.rs. Za posledný deň bolo v celej krajine testovaných vyše 15 800 ľudí, z nich 1267 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných k dnešnému dňu je 2314 pacientov, 108 sú napojení na respirátor a 29 pacientov s diagnózou koronavírus. Za posledných 24 hodín bohužiaľ zomrelo. Ešte údaje zo Starej Pazovy. Za posledný deň 14 novonakazených a momentálne 117 aktívnych pacientov. Dnes sa zaznamenáva 140. výročie od vzniku Združenia novinárov Srbska a pri tej príležitosti boli v Belehrade v prescentre udelené viaceré významné ocenenia. Cenu za celoživotný prínos v oblasti novinárstva získala Andelka Mali, novinárka RTV Stará Pazova. Gratulujeme. Žiaci na území Vojvodiny pôjdu do školy už len 2 dni a od piatka 24. decembra majú zimné prázdniny, teda v piatok už do školy nejdú. Žiaci stredných škôl sa do lavíc musia vrátiť 10. januára a viac sa asi potešia základoškoláci, ktorým zimné radovánky potrvajú do 16. januára. 17. sa už ide do školy. Pripomíname, že v ostatných častiach Srbska majú žiaci prázdniny od 31. decembra do 24. januára. Vianoce sú pred dverami. Ak ich chcete stráviť v duchovnej atmosfére, tak tu je harmonogram služieb Božích v evanjelickom kostole v Starej Pazove. Na štedrý deň 24. decembra budú sviatočné služby Božie o 18. hodine. Na prvú slávnosť vianočnú 25. decembra začínajú služby o 10. hodine do obeda, rovnako aj na druhý sviatok vianočný 26. začínajú služby o 10. hodine.
Ak máte v nedeľu 26. decembra večer čas, je tu pozvánka do divadla v Starej Pazove, kde sa o 19.30 začne vianočný koncert, na ktorom sa prítomným predvedú folklórny súbor Klasy a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Vstup je voľný a v súvislosti s tým si vás dovoľujeme upriamiť na webovú stránku RTV Vojvodina. Naklikajte rtv.rs, ďalej kliknite na záložku Odloženo gledanie, emisie na Slovačkom, relácia Dotyky z 19. decembra a otvorí sa vám veľmi zaujímavá 1,5 hodinová relácia o Starej Pazove. Reláciou sprevádza Anna Stanivuková a uvidíte mnohých staropazovčanov, historika Jaroslava Miklovica, evanjelického farára Igora Feldyho, Alexandra Baka zo Strediska kultúry, predsedu Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Borisa Babíka, ktorý aj zaspieva, ďalej choreografku Ružanu Červenskú, folklórny súbor Klasy a choreografa Zlatka Rumana, riaditeľa základnej školy Janka Havrana, predsedníčku miestneho odboru Matice slovenskej v Srbsku Annu Balážovú. Pani Anna Zdychanová ukázala svoje kuchárske umenie a zaspievala aj Jaroslava Vršková-Opavská. Dnes je 21. decembra a to je deň zimného slnovratu. Je to najkratší deň v roku. Zimný slnovrat je astronomický termín pre okamih, keď sa slnko na oblohe najviac vzdiali od svetového rovníka smerom na juh. Je to moment, kedy začína na severnej pologuli zima a na južnej pologuli leto. Od dnešného dňa sa dni už budú pomaličky predlžovať a sila slnka sa začne navracať. Zima podľa astronómov bude trvať 88 dní a potrvá do 20. marca, keď začne jar. V stredu do obeda oblačno, po obede slnečno, to je predpoveď meteorológov na zajtrajšok. Ďalej predpovedajú teploty od minimálnych minus 6 do plus 3 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A na záver meninové gratulácie. Dnes ide o dve mužské mená, Tomáš a Bohdan, zajtra dve ženské mená, Adela a Etela. Všetko najlepšie. To už bola posledná bodka. Príjemný zvyšok dňa.